Čo to znamená? Toto, pozri sa. Toto je asi za tie reči v bare. Aké reči? Kováč má úplne inú agendu. Rozožiera pašeráckú mafiu zvnútra. Prečo si to urobil? Povedal, že nie sme naozajstní hasiči, lebo že tu nikdy nehorí. No, tá, on je fakt drzý. Šefe, tu pápež, prenasledujeme Artaňana. To čo je za kravinu, pápež? Stoj! Stoj, ma budú tráti! Stoj, hovorí! Počkaj! Ja ho poznám. Hranica. Už dnes o 20:35 na Jojke.